ešte raz poriadne a nahlas, aby vás Mikuláš počul, zastavil sa u nás v Spišskej Belej a nešiel až niekde preč do Krížovej vsi. Takže všetci spolu ho teraz vyvoláme. Čertisko, ty tiež? A dobre. Mikuláš, poď k nám! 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 Utvorte koridor, prosím! Mikuláš, poď k nám! On sa tu asi nedostane, utvorte koridor! Mikuláš, poď! Dobrý večer, už hej. Rodičia aj starí rodičia. Moje srdce je naplnené radosťou a moje staré oči sa tešia, keď vidia, koľko detí prišlo, aby ma privítalo. Rok sa stretol s rokom a s podvečerom svätého Mikuláša prichádzajú aj otázky, koľko dobrých skutkov ste počas roka urobili? No, koľko? No. Nič, hejže. Ale... Pomáhali ste mamke? Áno, starie. Aj s upratovaním? Aj s upratovaním. Fú, ale to u vás fúka. Alebo aj oteckovi v garáži ste pomáhali? Nie, opravovať auto. Ja viem, že áno, lebo inak by ma do vášho krásneho mesta nevolali. No, a viete vy, že ja mám dnes meniny? No, ja som už svoje darčeky dostal od aniela, zázračné pierko z jeho krídla. Tu od čertíka, čarovný uhlík spod jeho kotla. No, a ako dobré mravy kážu, prišiel som obdarovať aj ja vás. A na vás a vaše mesto som sa veru veľmi tešil. Viete prečo? Pretože títo moji dvaja pomocníci mi počas celého roka prinášali správy o vašich dobrých skutkoch, ale aj o tých lapajstvách, verno? Ja som podával správy každý deň o 8 hodine ráno a potom o 16 popoludní a boli to len tie najlepšie hlásenia. A ja som zase podával správy každý 68. až 54. týždeň, presne od 4. do polnoci. Tak. No, ja by som to tu mal o vás mať všetko zaznamenané. Tak sa na to pozrieme. No, napríklad malý Jožko Maximilián Pecval želal nejakú šošovku. To je starý zoznam, 19. storočie. Aha, no 1800, no naozaj, Zipser Bela. Čert, ty si mi ten správny zoznam určite niekam ukryl. Nie, šéfko, ja som ho neukryl, ja som ho stratil. No to som si mohol myslieť, veru. Aniel, a ty máš všetky zoznamy? Áno, Mikuláš, ja mám všetky zoznamy detí z Kešmarku, z Popradu, aj z Los Angeles, aj z Tokia, len tie zo Spišskej Belej mal na starosti čert. No vy ste mi teda ale pomocníci. Zase si musím poradiť sám. Tak, teraz obdarujem deti, ktoré mi zaspievajú nejakú peknú pesničku alebo zarecitujú nejakú básničku. Tak, deti, kto sa hlási? Kto chce dostať darček od aniela? Ten určite nič nevie, pozri, ak je špinavý, ak ja. Ahoj, ahoj. Ako sa voláš? Majko. Ja som Mikuláš, čau. Ahoj. A vieš zaspievať nejakú pesničku? Áno. Dobre, tak ja ťa teda odštartujem a ty zaspievaš, hej? 3, 4. Mikulášku, do pestičku, modlím sa ty, do pestičku. Krásne, zatlieskame, krásne, nádherne spieval. Dostaneš od nás vlastnou nejaký darček. Vlastnou upravu, dobrý si bol, je. A chce ešte niekto darček? Chce niekto zaspievať?